Je to ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel pod série menom Ozaria. So now you need to repair the monolith before we can do anything. To do that, you'll need the helpers. Názov tejto lekcie je Pomocníci pomáhajú. Teraz je tvojou úlohou opraviť monolit, aby sme sa mohli pustiť do ďalších vecí. A aby si ten monolit dokázala opraviť, potrebuješ pomocníkov. Oh, look, there's one. Aren't they cute? Máme tu pomocníka, jedného z pomocníkov. Nie je milý. A helper is a different kind of object. You can use the ACODIS to program them too. Pomocník je iný typ objektu. Môžeš použiť ACODIS, aby si ho naprogramoval. Alebo naprogramovala. Helpers have a few methods you can use. They move just like you do, but they also have a very special method called build. Títo pomocníci majú metódy, ktoré môžeš použiť. Tu máme príkazy, ktoré už poznáme. Dajú sa používať aj s hrdinom, ale majú príkaz, ktorý hrdina nemá, menom postav. A to, čo sa má postaviť alebo vytvoriť, je ako argument v zátvorke. This build command lets the helper repair arrows that carry powerful energy sparks to different parts of the monolith. That's where you come in. No a tu používame ten objekt pomocník a jeho metódu vytvor na to, aby sme opravili šipky, ktoré dokážu prenášať energiu ku rôznym častiam monolitu. Tu používame metódu vytvor postav s argumentom pravá šipka alebo šipka doprava. I'll do my best, but that's a lot to remember. Budem sa snažiť, ale treba si toho veľa zapamätať. Don't worry. I might not be able to use the ACODIS, but I can help with some of the code. Neboj sa, ja síce nedokážem používať ACODIS, ale s kódom ti pomôcť môžem.